Ľudovci však nikdy nemali žiadne auto, mali tam vždy uskladnené nejaké bicykle, nejaké kola, nejaké záhradné náčinie, ale auto nikdy nevlastnili. A vlastne tie trojkolky a kola, tam tie deckaské školky majú uskladnené vlastné dodnes. Je to zaujímavé, že na to, že boli bohatí, tak žiadne auto nemali, lebo ten starý pán Kudielka, čo vlastnil tú boketu, tak ten bol veľký, dá sa povedať, mal veľa v záľube motorizmus a auta a mal niekoľko, či už aj nákladných, ale aj osobných aut, ktoré však on mal po tej svojej bokete. A na tých dobových záberoch zo 40. rokov si môžete všimnúť, že i tie zimy boli o niečo tvrdšie, ako sú teraz, že predsa len tá ulica bola zasypaná možno tak do výšky pása alebo krku, že predsa len si dali námahu, aby odklidili ten sneh z tých chodníkov. Takto práve vypadala jedna zo zím počas rokov druhej svetovej vojny, v prvej polovici 40. rokov. No a vľava je teda tá naša Husovka 1, vpravo pohľad na tú Čajčnerovú vilu, na dnešnú knižnicu.